Ahojte, tu je Jana z mojich dobrôd. Verím, že sa vám darí. Viete, čo dnes robia top talianskí pizzaioli? Robia takéto pizze za 30 € aj viac. A ľudia stoja v rade, aby si takúto pizzu mohli dať. A my si ju dnes urobíme spolu doma. Je to pizza s jahodami, s rikotou. Naozaj chutí fantasticky. Poďme na to. A dnes vám neukážem jednu, ale rovno dve jahodové pizze. Tu prvú som pokrstila ako jahodová pizza alla siciliana, bohatá s rikotou, medom, čokoládou, pistáciami a čerstvou bazálkou. Pizza, na ktorú nezabudnete. A potom tá druhá, jednoduchšia, klasika s rikotou, jahodami, mandlami a poprašená práškovým cukrom. Obidve sú na rovnakom ceste, takže ak si zvládnete cesto, máte dve vychytávky na celé leto. Cesto si dnes pripravovať nebudeme. Všetky moje osvedčené pizzové cestá od bezmiesenia až po kváskové nájdete na mojedobroty.sk a tu na kanáli. Linky sú v popise videa. A ak už máme cesto pripravené, pustíme sa do krému. A nezabudnite si predriať rúru na najvyššiu teplotu s pizza oceľou alebo pizza kameňom. Najprv si pripravíme ricotta krém. Na jednu pizzu potrebujeme 150 g rikoty, ktorú v miske ručne vyšľaháme z 8 g vanilkového cukru, štipkou soli, 1 čajovou lyžičkou medu a pol čajovej lyžičky citrónovej kôry. Krém dáme do cukrárskeho alebo mikroténového vrecka. Neskôr ho ľahšie vytlačíme v krásnych kopčekoch. Ak vás takéto talianské recepty bavia, hoďte palec hore a prihláste sa na odber. Veľmi mi to pomôže. Vďaka. Vykysnutú pizzovú buchtičku položíme na nelepivú ryžovú múku a pomaly rozťahujeme cestičko znútra von. Ja som mala v chladničke kváskové buchtičky z víkendu, ktoré odpočívali 72 hodín. To je asi najviac, ako nechám pizzové cesto pomaly kysnúť. Vidíte tie krásne bublinky? V rúre sa určite strojnásobia. Talianske pizzové múky priam milujú takéto pomalé kysnutie. Keď je cesto vymodelované, položíme ho na lopatku, pomáham si trikom s papierom na pečenie. Pizzu potrieme vodou a posypeme hnedým cukrom. Nedávajte viac ako 1 polievkovú lyžicu. Inak bude pizza priveľmi sladká. Pizzu položíme na rozpálenú pizza oceľ alebo pizza kameň. Pečieme približne 2 minúty a potom vyberieme spod pizze papier na pečenie. A teraz pozor, hneď ako vytiahneme papier, štecom rýchlo potrieme cesto vodou. Cukor sa nám potom krásne skaramelizuje do zlata, pizzu dopečieme, kým má jemne hnedasté okraje. A teraz prichádza dôležitá informácia. Hneď ako pizzu vytiahneme z rúry, kým je ešte horúca, štecom potrieme celé cesto roztopeným maslom. Stačí 10 g. Maslo nie len, že dá pizzi krásny lesk a maslovú vôňu. Vsiakne sa do horúceho cesta, zmekne ho a urobí ho vláčne ako čerstvá brioška. Keď to raz vyskúšate, bez toho pizzu dolce robiť nebudete. Z vrecka vytlačíme ricotta krém v malých kopčekoch po celej ploche pizze. Vôbec sa nestresujte peknými kopčekmi, pri ochutnávke aj tak všetko splynie. A nebojte sa ho dať viac, krém je srdcom pizze dolce. Medzi kopčeky poukladáme jahody, pripravte si približne 150 g. Chceme, aby každý kus pizze mal aspoň 2-3 jahody. Ak sú jahody priveľké, nakrájajte ich tesne pred použitím, aby vám nepustili šťavu. A teraz príde wow efekt. Celú pizzu jemne polejeme tenkým prúdom mierne zohriatého medu. Med doplní sladkosť rikoty a vytvorí krásny lesk. Ja používam agátový, ale kvetový funguje rovnako dobre. Potom pizzu posypeme nahrubo nastrúhanou tmavou čokoládou. Minimálne 70%.
Horká čokoláda perfektne vyváži sladkosť, ktorá je na pice. No a teraz prichádza ten sicílsky moment. Pizzu posypeme nasekanými pistáciami. Pistácie dodajú orechovú chuť, krásnu zelenú farbu a chrumkavosť. A nakoniec čerstvé lístky bazálky. Viem, znie to nezvyčajne, ale verte mi, talianske jahodové dezerty často kombinujú jahody s bazálkou. Celé to dostane svieži, elegantný finish. A toto je naša pizza alla siciliana. Rozkrájame ju na štvrtky a môže sa podávať. A teraz tá druhá pizza je jednoduchšia, ale rovnako láhodná, vhodná pre tých, čo nemajú doma celý sicílsky obchod. Postup je rovnaký až po pečenie. Po vybratí pice z rúry, maslový krok môžeme tentokrát pokojne vynechať. Z vrecka opäť vytlačíme ricotta krém v kolčekoch, medzi kopčeky poukladáme jahody, posypeme opraženými mandlovými vločkami a hrubo nastrúhanou tmavou čokoládou. Mandle som si opražila vopred. Ak chcete vedieť, ako ich opražiť na sucho alebo skaramelizovať pre extra chrumkavú verziu, postup nájdete na mojedobroty.sk. Nakoniec poprášime cez sitko práškovým cukrom. A je hotovo. Tak čo poviete? Ktorú z týchto dvoch pizz si pripravíte vy? Tú prvú sicílsku, plnú chutí a farieb, alebo druhú klasickú s práškovým cukrom? Dajte mi vedieť do komentárov. A ak vám video pomohlo, hoďte palec hore a prihláste sa na odber. Recept aj s presnými gramážami a ďalšími tipmi, napríklad ako sa robí vyšľahaná ricotta alebo crème brûlée efekt, nájdete na mojedobroty.sk. Link je v popise. A teraz to, čo ste asi všetci čakali, ako to chutí. Ňam, ňam, ňam.